Ja to budem kempiť, ja nemôžem ale potrebujem dostať hlavu. Piču, ja dostanem hlavu, aj keď budem kemp. Piču, rozjebal. Že náš to hrála, hen taký slabý žid. Jeden je v smoku. Dostal hlavu v smoku, poďme ho naštú. Laguje sa tá hra. Kde sa tu robí ten imbecil? To čo robí? Teraz je. No nič, ideme ho iba reportovať. Redni, daj to na Facebook stránku. A prilož k tomu aj demo. Ne, proste si kukni si... Poďme ich rakovať, 190. Je. Dobrá igra. Aha. Guys, help! Ale ja som hovoril proste, že to je cheater. Čo, s čím chceš pomôcť? Keď cez ten ty najebe hlavu za pár sekúnd. Už teraz si prakticky mŕtvý. Dobre, zabili sme cheatera. Zabili. Ale ten ešte jeden žije, no. Yeah! Jakú dostaneš, kúkaj ho. Nie, on ti dá cez hento, on je nebuď tu. Tu to niekde stojí. Keď vybe... Na čo volkuješ, veď on má wallhack? Proste on vie všade, kde si. Keď dostanem kvôli cheaterovi... Idem napísať. To nemusíš robiť toto. Nevolkuj vôbec. Nie, proste kúkni si demo, kúkni si proste záznam z tejto hry. Vystrihni tak, čo ja viem, nejaké minútové video, jak proste, jedno kolo proste vystrihnaj. Jak zabíjal, cez stenu. A daj to na komunitu, niekde to ulož, ten, to video, aj? Proste uložíš to, dáš tam, jeho meno a jeho profil teda tak. A zostane vac, koľko spokojne baví. Uložím si ten profil. Idú asi B. A jeden tu bol na tom Bčku jebanom. Angel. Oh my god, mata sa strieľa. Kde je ten cheater? No. Koko, tak ten čo chce vydržať už? Poď sem to vyhantím. Ježiš, Fredo západ. Aj, Fredo proste má report. Ale keď to proste takémuto cheaterovi môže vychádzať tie hry proste hrať, a nám nie, tak to niekto do piči. Mijákačko hodí naspäť. To čo, to ani nemyslí na také veci. Sú žebrák. Nie, ja kúknem, ako mu dám hlavu teraz cez stenu. Frejo, trafil si ho? Main, mám boost. Smokuje main. Dobre, už je zás, už si ide. Už si ide cheateris. What? To je smoke, Vo dverách, či?
Nie, cez smoke, no, v maine, no. Kokos aj mne cez smoke dali ako, ale... Bože, slabá sračka, ne. Redni, tu je napravo jeden. Ale ešte si zabil hento. Počkaj, asi to nájsť. Idem mu ukázať, jak sa hrá šmitka. Ale však keďže aspoň najde cez steny, ale on si ide cez steny, nejde. A cez smoky, takže to je zbytečné niečo také kupovať, lebo ja na ňo nevidím, a on na mňa áno, takže to je akože... Fajn, no. Tak. I flaša, nie, vlastne sorry chlapci. Ináč to hráme, však to je fluša. Na smurfu, s cheatmi. Moc dobrý hra. Koko nejaký oný. Kde je? Kretičky. Poslal som kamaráda, nech to ide spektovať tú hru, tak ulalalalala. Ticho, ticho. I will find him and I will kill him. Prečo kokot? Idem pomaly, keď on je pohodlnku dopredu. Oh my god, Fredo do headshot, kúkaj. Aha, môj západ, ty kokotko. Prečo nás zabanujú za nič? Že za nič? Vy ste čo mali? My sme nemali nič, to je ten problém. Aha. A takéhoto žida, čo si to tu strieľa cez steny, zabanovať nevedia. Dobre, kamar. Ja som ho predieroval cez niekoho, cez Denisa. Denis, naľavo ti povedu, ale zľava dávaj pozor, nie odtiaľ, myslím zezadu teraz, no tam sprava. Keď sa otáčal, nevedel som, jak ti to mám povedať. On. Ja budem nekým... Že vraj, keď ho niekto spektuje, že ho nemôže vidieť jeho meno. Že mu to proste mení mena. Že proste stále má medzi bod George a D čiarka B. Dobrý flash som hodil. Čo tam chcel týkať? Máme bombu, chlapci, weekend. Ja mám bombu! Mám bombu! Mám bombu! Zabil som nejakú chlapcu, najebal. Mám cheaty, chlapci. Ticho, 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 ticho. Ale prečo to nese na mňa? To čo robíš? Kamo chlapci, ideme to náhrať. Ideme to nájsť, ideme to zahrať. LCS! Jak si sa Ďakujem, trápil, ja som mu dal. Fuck, start. Easy. Versus cheater. Sobe. Aha. Teraz je dostané, že neď flekový hrať, jak Ja, si mal... ticho! Dla mňa má ten cheat, že automaticky hned keď dýchne, tak niekoho zabije. Ľubne. Jakože, No že mu to- pašanero sniper. Bože, už to raščujú, pozor! Pozor! On si spawn. Poďme, rašnime.
Nám ide určite. Hej, ani tam nechodme. Ani tam nechodme.